Chcete vedieť, kto založil značku Enterbiker, aké boli začiatky a ako sa inšpirovať na nejaký pekný výjazd v okolí Žiliny? Sledujte toto videjko aj s našim šéfom. Do toho pustil. Také. A ty si mi tu dával, že 40 km. Ale. Tak, bunny hop. Tak čaute, toto je pre mňa aj pre náš obsah historický moment, pretože ja si myslím, že nášho zakladateľa ste nikdy vo videu neboli, nevideli, mám pravdu? Možno niektoré videá, ktoré neboli ale naše, ale boli teda... Áno, myslím na našom. Portálo. Tak na našom portáli možno ešte nie. Áno, ani písaný rozhovor si myslím, že nebol, že s tebou? Možno veľmi dávno. Takže ja si myslím, že to naozaj môže byť zaujímavá kombinácia, pretože dneska to bude naozaj taký mix. V prvom rade si Tomáša predstavíme si začiatky značky Enterbiker. Myslím, že to naozaj môže byť zaujímavé, pretože už veľa ľudí si to možno nepamätá, ako to celé vzniklo. Nadväzujem trošku na to video, naše nedávno sme predstavili nejaký robotický sklad, hej, to už niekto, kto nemá to, tu už povie, o, robotický sklad, ale tie začiatky boli úplne odlišné, že? Áno. Takže na to sa pozrieme a toto ešte ďalšiu dimenziu bude mať tento dnešný rozhovor, pretože sme pri našej novej predajni v Žiline, vlastne. Pri tejto príležitosti som Tomáša sem priťahol, že už konečne nech príde pojazdiť, ukážeme toto, čo sme tu zase vybudovali, zase to trošku posunuli a zároveň keď sem prídete, tak toto môže byť taký fajn tip, že keď nebudete vedieť kam pojazdiť, tak to, čo dneska pôjdeme spolu, tak môže byť taká fajná inšpirácia, že niečo vidíte, uvidíte Slovenské skaly, Rajecké teplice, dáte si pekný okruh. Samozrejme, kto chce mať tie traily, nedaleko sú Oko Trails, ale tie máme spracované. Dneska to bude také trošku viac old school, nie? Na čom sme vyrástli spolu, že? Presne tak, XC-čko. Práve XC-čko. Dobre, ja si myslím, že na rozprávanie bude času dosť. Ideme na to a dáme nejaký pekný rozhovor potom. No, pokiaľ, že ty nevieš, kam ideme. Dobre, tak poď za mnou, dnes sa mi vymotáme odtiaľto. To bude taká rozčičovací asfaltový kopec za chvíľku. Do toho pustil. Á, tam, presne, dobre ide. No? Hej, ty si starý zjazdár. Ak to poctivo. Také. A ty si mi tu dával, že 40 km máme ísť. Sily. Dobre, tak než začneme tento náš spomínaný rozhovor, len skrátke poviem, ako my sa sem dostali. Teraz sme v sedle Roháč, sme pekne prešli cez Brezany a ja si myslím, že to je taká kombinácia toho, keď sa naozaj chcete rýchlo dostať zo Žiliny do Sulova, príjemná cyklotrasa. Sedlo do sedla Roháč je známa krížová cesta, najmä, ak si ešte absolvovali Sulovský maratón, ten ktorý už není, tak si možno veľmi dobre pamätáte, aké to bolo stúpanie. No ale keď človek tam nejde po 100 km, tak je to príjemnejšie. Ty si to tiež zažil, že? Tú krížovú cestu si dal. Myslím, že som to zažil, ale tá pamäťová stúpa už je zmazaná, takže veľmi dobre sa nepamätám, ale dneska to bolo príjemné, lebo to nebolo po 100 km, ale po 15. No ale potom uvidíte, tam naozaj čaká pekná odmena zjazd do Sulova, k tomu sa tiež ešte dostaneme, takže myslím, že to bude veľmi pekná inšpirácia, ale teraz poďme to hlavné, kvôli čomu som tu. Takže vítaj Tomáš, celým menom Tomáš Červenka. Tak. Na našom fóre ťa poznajú pod nikom Červo. Je to Červo či Cervo? No, tak akože je to Červo, ale teda diakritika tam nie je, lebo tu som nejako opustil už dávno, takže je to Cervo. Dobre, takže ty ho pod týmto ho mnohí poznajú, no a teraz sa pekne trošku vyspovedám. Povedz mi prosím ťa, pekne ideme na to postupne, také tie cyklistické začiatky, ako to bolo u teba. Nemusím nejaké odrážadla vnechať naozaj, keď si začal proste viacej jazdiť, tak. Myslím, že to bolo asi, keď som mal okolo 10-11 rokov. Ja som za pôvodom Piešťanec a v rámci Piešťan existoval klub cyklistov, možno niektorí ešte poznajú pod názvom Tlapatým, hej, kde Paťo Mikula nejakým spôsobom vychoval možno generáciu cyklistov alebo horských cyklistov v rámci Piešťana okolia. Takže ja som teda bol jeden z nich a možno od nejakých 10 rokov sme jazdili na horských bicykloch, chodili na preteky, teda XC-čko, slovenský pohár a ďalšie veci sme absolvovali už teda v týchto časoch a postupne sme sa tomu venovali viac a viac a
mali teda aj nejaké výsledky v rámci slovenských pohárov. Ja mám takú pikošku, mi spomínal, že si dokonca ešte aj s Jurom Saganom si vybral. Musím si to overiť, ale mám taký akože veľmi silný pocit a myslím si, že sme rovnaký ročník, takže myslím si, že niektoré z tých pohárových pretekov, ktoré sa jazdili cross country, tak som s ním pretekal. A vraj sa aj porazil s ním, bro. To som si naozaj nie istý, ale možno sa mi raz podarilo. Hej. Nejaké top ten umiestnenia boli, možno mali rozlý deň, takže možno sa podarilo. Radšej to takto nevieme dávať na 100% info, ale je to možné. Ale čo chcem povedať je, že také, ty máš tie korene v tej športovej cyklistike, že? V takom tom športovom klasickom XC, môžem nazvať? Áno, určite. Ešte teda v časoch, keď XCčko naozaj bolo ako keby možno technicky jednoduchšie, hej, akože ja si myslím teda, že som technický jazdec a aj mám rád jazdy, ale teda naozaj to XCčko v tom čase bolo viac o nejakom dupaní a nejakých akože relatívne jednoduchých zjazdoch a teda viac o nejakých kolečkách. No, samozrejme, to XCčko postupom času zmenilo. Áno, však to je dlhá, vieme, ako sa tie trendy vyvíjali a tak ďalej. Ale môžem povedať, že to vlastne MTBiker má korene také v tej športovej cyklistike vlastne. Určite áno, hej. MTBiker už teda v tých časoch, keď ja som začínal s cyklistikou, tak bol nejaký teda môj projekt, ktorý som robil popri škole a popri nejakých teda ďalších aktivitách. A tá úplne prvotná myšlienka bola dostať tie úplne základné informácie o cyklistike a hlavne o tých, povedzme, o tých pretekoch smerom cyklistom. Keďže v tom čase naozaj nič na internete podobného neexistovalo, celá nejaká komunikácia v rámci slovenskej cyklistiky bola o nejakých ročenkách, ktoré sa proste vytlačili a nejakým spôsobom sa informovalo o pretekoch a tie kluby si to nejako medzi sebou teda komunikovali, tak ten nápad bol proste vytvoriť nejakú stránku, kde sa tieto informácie vedia zhromaždiť, kde prípadne ľudia neskôr vedia nejakým spôsobom spolu komunikovať, zdieľať tie zážitky z tých pretekov, či už sú to fotografie, či sú to nejaké reportáže. No a postupne sa tá komunita tam začala nejakým spôsobom združovať, zhromažďovať. Ja už sám viac menej na tomto projekte som sa učil aj programovať. Takže aj tá stránka sa postupom času zdokonalovala, čo sa týka technickej stránky. Pribúdali nové funkcie, nové komunitné záležitosti, ako bolo proste fórum, ako bol kalendár akcií, ako bol bazár. Takže tu ťa zastavím, že tá prvá vlastne úplná funkcionalita bolo to fórum, že? Úplne prvá funkcionalita bola úplne bazálna stránka, ktorá zverejňovala nejaké základné informácie o cyklistickom dianí na Slovensku. Hej. Ten samotný bazár alebo fórum je ako keby tá ďalšia nadstavba, ktorá proste prišla v rámci možno prvých rokov, ale naozaj tá úplne prvá stránka, ak by som ju možno ešte nikdy našiel, tak bola veľmi triviálna, hej, a teda naozaj to mi pošlaš potom, bol to rok 1998. To som sa spýtaj, ako ja som mal 11 rokov, internet bol tiež ešte v plienkách, hej, web design bol úplne jednoduchý, takže ako nejaké zrovna krásne dielo to nebolo, ale začalo to ten príbeh, ktorý potom sa... A našiel si to, čo tým ľuďom chýbal. Ľudia chceli jednoducho zdieľať nejaké tie zážitky z tej cyklistiky, dozvedieť sa niekde niečo aktuálne, kde môžu umiestňovať a tam si to trafil. Myslím si, že áno. V tom čase naozaj toho veľa neexistovalo, takže nebolo to niečo, že v 11 rokoch som mal víziu, že o 25 rokov budeme tam, kde sme teraz, alebo vybudujeme niečo takéto. Hej, bolo to naozaj dané tým, že bola nejaká požiadavka ľudí na informácie o cyklistike. A teba to bavilo? Mňa to bavilo, ja som sa na tom učil viac menej teda robiť so stránkami, s programovaním. Takže bolo to taký poprišškolský večerný projekt, ktorý sa proste od toho času každý deň rozvíja. Dobre. Takže keď trošku zhrnieme teraz ten úplný začiatok, tak v podstate si na tom pracoval len ty, bol to len tvoj projekt. Z tej technickej stránky a stránky ako keby toho web dizajnu, áno, bol to teda môj projekt. Ale samozrejme MTBiker je od začiatku komunitný projekt, takže čo sa týka obsahu, ten tvorí od začiatku komunita. Takže aj v tých prvých rokoch, či už tie reportáže, pozvánky na akcie, nejaké recenzie, tak proste písali ľudia z komunity, hej, ktorí teda ten obsah tam nejakým spôsobom tvorili, posielali mne, ja som ho teda nejakým spôsobom ešte upravoval, zverejňoval a neskôr teda naozaj prišli aj tie reálne komunitné funkcie, keď tí ľudia vedeli ten obsah priamo uploadovať na stránku, či už to boli nejaké príspevky, nejaké fotografie, výjazdy, recenzie a tak ďalej. Dobre. A ako si napríklad, myslíte, že dám info, že a mňa to zaujíma, ako si napríklad vtedy ten portál na seba zarábal? Ty si to on proste bral tak, že ťa to baví, tak robíš to naozaj dobre, hej, vôle, alebo potreboval si
Ako to vtedy fungovalo, čo týka tohto? Prvé roky ja som akože nejakú monetizáciu absolútne neriešil. Čiže to bol proste môj hobby projekt, takže to ako naozaj nešlo tým smerom. Postupom času ako možno aj tie nejaké náklady na ten chod toho webu a získavanie obsahu nejakým spôsobom troška narastli, tak tá monetizácia začala byť nejakou otázkou. Čiže tie prvé roky boli o tom, možno sa dohodnúť s niektorými výrobcami alebo dodávateľmi alebo predajcami cyklistického tovaru na Slovensku na nejakej forme reklamy. Naozaj v tých časoch to bolo o nejakej banerovej reklame alebo proste nejakom sponzoringu toho webu, takže niečo si to vedelo na seba zarobiť. Nebolo to na nejaký akože na výplatu, ale teda v 15 rokoch toto nie je niečo, čo úplne až tak človek rieši. Takže ak som z toho mal nejaký príjem, tak to väčšinou išlo hneď naspäť do bicykla. No, ja možno tým predajcom to rovno sa to aj vrátilo. Ale postupom času, ak aj tá návštevnosť rástla a sa vlastne vyvinula nejaká forma reklamy na spôsob Google AdSense, tak ten web začal niečo na seba zarábať. A povedzme toľko, aby dokázal uživiť nejakého jedného, dvoch full-time ľudí. Takže to ďalšie štádium naozaj bolo o tom, že si vedel zarobiť na nejakú takú bazálnu redakciu alebo redaktora, ktorý sa o ten obsah vedel potom lepšie starať. Kedy si tak možno tak prvýkrát pochopil, že to by mohlo mať nejaký väčší potenciál, že to nie je o tom nejaký akože študentský projekt pre zábavu, ale že naozaj, že toto by mohlo byť niečo viac. Kedy si to tak, ti to už tak prišlo? Myslím si, že to bolo až tak nejak popri vysokej škole, kedy aj tá návštevnosť toho samotného webu, ale celkovo aj proste tá penetrácia internetu na Slovensku bola už celkom signifikantná a bolo vidieť, že naozaj tá návštevnosť je pekná, tá čitelnosť článkov je veľká, ľudia komunikujú so sebou na fóre, používajú tie komunitné funkcie, používajú kalendár. Nebol nejaký nápad z toho spraviť proste profesionálny mediálny portál s profesionálnou redakciou a proste hrať sa na noviny alebo na nejaký mediálny dom. Čiže bolo to skôr o tom, že má to dostatočnú veľkosť na to, aby sa to vedelo uživiť a vedelo uživiť nejakú redakciu. A myslím si, že až v tom roku 2014, kedy sme uvažovali o tom, že či je cesta ísť ďalej, tak ako sme išli z hľadiska toho, že monetizujeme pomocou reklamy, inzercie. Či je to nejaká cesta, ktorá nás dovedie niekam, kam sa chceme dostať, alebo je to trošička taká ako keby slepá ulička, pretože tá reklama na tom internete zase už začala byť komoditou, narastol Facebook, narastli sociálne siete, toho množstva reklamy, ktoré proste na tom internete bolo už vtedy, bolo značné množstvo a stále rástlo, takže aj tie príjmy toho publishera, hej, tej stránky postupom času začali viac menej klesať. Napriek tomu, že tá návštevnosť stále rástla celkom signifikantne, tak tie príjmy viac menej klesali alebo boli na nejakej úrovni, ktorá nezodpovedala tomu rastu. Čiže to rozhodnutie v tom 2014 bolo, aby MTBiker mal budúcnosť takú, ako chceme, musíme vyskúšať e-commerce. E-shop. E-shop. To vlastne bol taký ten zlomový okamih. A tu možno dobrá myšlienka povedať, že MTBiker naozaj, že my sme na slovenskom trhu, aspoň ja tak vnímam, že naozaj ľudia to často porovnávajú, že hej, že Pink Bike a tak ďalej, ale naozaj, keď chceš robiť slovenský content pre slovenských ľudí, tak ťažko sa v tomto niekam pohneš, že? Bez toho, aby si zvolil túto cestu. Myslím si, že závisí, akože akú formu obsahu, v akom množstve, v akej kvalite chceš produkovať. Ale naozaj tie náklady na výrobu obsahu neklesajú, hej, ani nebudú klesať. Keď vám dostanete teraz povedz, koľko ľudí, to možno nikto nevie, že koľko len za program, čo týka programovania, koľko je za tým všetkým ľudí? Aktuálne náš technologický tím je rádovo 8 až 10 ľudí, hej, keď rátam aj teda ľudí, ktorí sa starajú o design a UX. Ale teda ten technický tím je už 10 ľudí. Áno, lebo to možno vidieť, že stránka niečo, ale len za tou stránkou a všetkými funkcionalitami je 8 ľudí programátorov. Tak vidíte, že na čo narážam, že držať niečo takéto, vylepšovať tam tie funkcie, jednoducho niečo stojí. A to si asi tiež zistil, že keď ste sa rozhodli ten e-shop. Určite áno, hej. Samozrejme, zmenilo to ako keby ten koncept toho portálu. Samozrejme, ten e-commerce je niečo, čo nás živí, čo generuje peniaze a je to niečo, čo samozrejme chceme ďalej rozvíjať,
ale je to aj niečo, čo nám umožňuje ako keby ten obsah tvoriť kvalitne, robiť to potenciálne multijazyčne a aj celú tú redakciu, aj či už technicky, alebo kvalitou posúvať ďalej. Mm-hmm. Toto asi by nám pri nejakom základnom reklamnom príjme na našom slovenskom trhu neumožnilo ten ďalší rast. Ty si to možno už trošku aj naznačil tie predchádzajúce odpovedi, ale ty si vlastne už vedel, aj keď si spustil ten e-shop, tak si vedel, že nechceš byť klasickým e-shopom. Nebol tam ten cieľ, že tak teraz poďme len predávať, ale skôr to bol nástroj toho, ako sa dopracovať niekam ďalej. Ako som spomínal, v 2014 sme sa teda rozhodli zmeniť model, na ktorom fungujeme, biznisový model. A samozrejme, bol by nezmysel zahodiť to, čo sme budovali v tom čase už proste množstvo rokov. A či už sa to týka obsahu, ktorý sme vygenerovali, komunitných funkcií a samotnej komunity, ktorá proste okolo toho portálu sa vybudovala. Takže tá idea od začiatku bola, áno, ideme robiť e-commerce, ale chceme ho čo najlepšie integrovať v rámci toho obsahu, ktorý generujeme, v rámci portálu, ktorý sme vybudovali, a takisto aj tej komunite čo najlepšie pomáhať, či už teda aj samotnou šírkou sortimentu, službami, ktoré k tomu sú nejakým spôsobom naviazané, kvalitou tých služieb, ale zároveň aj tým, že naozaj množstvo toho zisku alebo tej marže, ktorú my vieme vygenerovať na tom tovare, naozaj do tej komunity vraciame. Či už je to teda formou tej redakcie, ktorú máme. Tej tvorby, videí a tak ďalej, tvorby, podpora akcií. A presne, hej, podpora značenie. Akcií, podpora cyklotrás, podpora jednotlivcov. Takže množstvo tých peňazí, ktoré nám ten e-commerce generuje, naozaj ide naspäť priamo do tej komunity. Dobre. A myslíš si, že vlastne kľúčom, lebo môžem povedať, že ja si myslím, že môžem povedať, že Entebiker je úspešný projekt. Myslíš si, že kľúčom k tomu úspechu bolo práve to tvoje spojenie toho programátora, toho cyklistu, a že sa naozaj proste všetky tie schopnosti, ktoré boli k tomu potrebné, že si mal, že si vedel veľa vecí proste spraviť sám v tých začiatku, nepotreboval si niekomu, hej, správ mi toto všetko, aj úpravy toho webu si vlastne robil z časti sám, vývoj a tak ďalej. Takže to bol asi ten, a tiež ten kľúč, že sa to dobre spojilo. Áno, myslím si, že áno. Akože ťažko povedať, keby proste ten môj skillset je iný, či by sme boli kde sme, či by sme boli oveľa ďalej možno. Mm. Proste naozaj, ako si spomenul, veľa z toho vývoja webu tých prvých rokov som robil iba ja, a ešte aj teraz stále sa toho kódu občas chytám. Takže veľa vecí my v Entebikeri si robíme ako keby sami, či už je to náš proste samotný e-shop, samotný portál, skladový systém, hej, pokladničný systém, fakturačný systém, celá logistika, viac menej náš výtvor. Takže umožňuje nám to naozaj robiť veci na mieru a prispôsobiť to tomu, čo naši zákazníci chcú a akým spôsobom chceme fungovať. Daňou za to je ten technologický tím, ktorý si spomínal. Tak na druhej strane som povedať, že na druhej strane si vlastne veľmi rýchlo pochopil, že ak sa chceš niekam posunúť, nemôžeš to robiť sám, že nemôžeš, musíš to jednoducho postupne už začať potom prskať, jak sa hovorí, na tých ďalších tú, jasné, tie veci. Jasné, tak Entebiker teraz ako firma je vyše 100 ľudí, ktorí proste nejakým spôsobom pre ňu pracujú alebo s ňou spolupracujú, takže naozaj to už nie je one man show, a už teda veľmi dlho to nie je one man show. A sme teda naozaj v štádiu, kedy nie sme a nechceme byť korporácia, ale zároveň už nie sme maličká firma, kde každý deň sedíme spolu v jednej kancelárii a bavíme sa. Takže je to naozaj už aj o tom, ako tú firmu riadiť a ako tie jednotlivé týmy, ktoré spolu pracujú a často teda naozaj pracujú po celom Slovensku a nesedia v jednej kancelárii, ako ich čo najlepšie koordinovať a naučí spolupracovať. No, ja to napríklad sa tiež poviem, že tiež to vnímam, aj keď robím proste nejaké veci, že keď človek robí nejaký vlog alebo niečo, čo vám chce prezentovať, tak človek vlastne vníma, že neprezentuje len nejaké svoje meno, že vám tu niečo rozpráva, ale v podstate reprezentuje toto všetko, čo je za tým. Ja to tiež tak vnímam, že naozaj je to už niečo viacej, len to, že si tu niečo hovoríme niekde v nejakých výjazdoch, takže ja to tiež takto vnímam, že naozaj už to trošku rastie, ale stále vnímam aj to, že si myslím, že dokážeme držať trošku tú. Je to o tom jazde, nie je to len proste o tom predaji, ale snažiť sa to pekne spojiť. Myslím si, že by to bolo škoda, ak by Entebiker sklzol do pozície, že sme len o predaji. A myslím, že to je niečo, čo naozaj nechceme, a aj pri nejakom našom ďalšom raste a rozvoji, či už je to teda v rámci možno nášho regiónu okolo Slovenska, v iných krajinách alebo v inom sortimente, stále chceme prinášať práve to spojenie toho obsahu
a tej komunity. To si to pekne teraz možno aj nahrala, že som to mal poznačené ďalej v tých otázkach, ale my si to môžeme teraz spomenúť. Presne to si teraz spomenul, že tá komunita a tí noví ľudia. Pretože naozaj cyklistika kedysi bola pre pár takých, ktorým proste nesadil fotbal a niečo, tak bicyklovali. A teraz jednoducho po tej, aj ako prišla aj korona a tak ďalej, zase strašne veľa nových ľudí, ktorí majú asi nejaký iný pohľad na to, hej, a teraz každého zaujíma čosi iné. Ako to vidíš ty, ako sa dívam na ten boj tej úvodzovkách, boj tej komunity s tými novými, hej, že každý si niečo iné požaduje, iné možno obsah. Ako sa ty na to dívaš? Vnímaš to, ten rozkol? Určite, je to vidieť, hej, ja teda jazdím veľa okolo Bratislavy, takže naozaj ten rozmach cyklistiky je tam jasný a ja sa z toho samozrejme teším, hej, aj z hľadiska toho biznisového, hej, samozrejme je to pre nás pozitívny trend, ale aj z hľadiska komunitného, ja si myslím, že tá cyklistika naozaj vie priniesť veľa radosti veľkom množstvo ľudí, nehovoriac o zdravotných benefitoch, hej, to je samozrejme veľká téma, ktorú tu nemusíme rozoberať. Ale ja myslím, že aj našou úlohou ako portál, ako MTBiker je tých ľudí priniesť do tej komunity, hej, troška ich aktivizovať, postaviť z toho gauča a dať ich na tie dve kolesa. A zároveň ich edukovať, ako jazdiť, ako sa správať, ako správne trénovať. Naozaj, aby to bolo príjemné pre všetkých v tom lese. Lebo áno, ten les, alebo tá cesta je proste nejakým spôsobom limitovaný z hľadiska priestoru a v momente, ak to začne byť preplnené, tak to zase nebude až také príjemné pre všetkých. Takže je tam, ja vidím a chápem aj ten pohľad toho, no, tej komunity, ktorú, no, toho jadra tej komunity, ktorá jazdila proste už 20 rokov dozadu a mala v tom lese ako keby pokoj a mali ten les pre seba. Takže teraz to asi vnímajú, že ten les je plný. Je to samozrejme nejaký kompromis, hej. Ale vo všeobecnosti sa teším, že tá cyklistika rastie a je populárnejšia. Tak zase sa trošku jemne vráťme do histórie. Keď si sa už teda pustil do toho trošku toho biznisového charakteru, čo ťa najviac prekvapilo v cyklistickom biznise, ak to môžem povedať, že keď si do toho vstúpil teda? Čo ma najviac prekvapilo? Na to ti asi neviem, ako takto z hlavy odpovedať. My viac menej sme vedeli, že kľúčom k úspešnému e-shopu bude kombinácia širokého sortimentu, dobrých cien, dobrých služieb, dobrej logistiky, dobrého e-shopu, všetky tie veci, všetky tie ako keby tie komponenty toho e-commerce musia byť na nejakej úrovni, aby to vôbec sa nejakým spôsobom rozbehlo. No a potom je to proste beh na dlhú tráť, respektíve nejaký nekonečný beh, hej, kde proste stále vylepšuješ a meníš veci za jazdy a za chodu. Keď zistíš, že proste máš malý sklad, tak riešiš sklad. Hej. My sme v rámci našej histórie už teda museli náš sklad expandovať 4-krát a vždy sme to robili za behu. Všetky tieto kroky som zažil, ale ano, ty si vlastne aj možno teraz povedal, že ty si začal v tom online a v podstate zistil si, že treba by trošku aj sa prehopnúť do toho reálneho sveta, je, že vlastne nefunguje to len tam a tu vlastne základe hrádku, nie? Odkiaľ vznikol. Áno, naša prvá predajňa v Hrádku v 2016 vznikla, čo je vlastne teda povedzme rok a pol po spustení e-shopu, s tým, že samozrejme tú predajňu sme si budovali doslova na zelenej lúke, takže ten proces trval nejaký rok, čo sa týka plánovania, čo sa týka budovania. Takže viac menej v momente, ako sme spustili e-shop, sme pochopili, že má to potenciál, hej, niekam to asi pôjde. Ale zároveň, ako hovoríš, e-commerce, keď chce byť nejakým spôsobom blízko ľuďom a chce ponúkať tie služby, ktoré sú s tým bicyklovaním spojené, musí mať nejakú kamennú predajňu. Hej. Čiže ak chceš tie bicykle reálne kvalitne poskladať, mať k tomu nejaký servis, mať k tomu nejaký priestor, kde sa ľudia vedia proste na tie bicykle aj prísť pozrieť, tak tú kamennú predajňu musíš mať. To bolo teda základy Hrádku a v tom areáli sme sa proste najbližšie 3 roky, každý rok, hej, nejakým spôsobom ďalšie kontajnery. Rozširovali presne, či už to bolo teda nejaké kontajnerové stavby a proste sklady. Až teda naozaj v tom roku 2021, ten koronový rok, sme zistili, že sa tam proste nezmestíme a nemáme šancu sa tam nejakým spôsobom ďalej ešte ako rozširovať.
Čiže už vtedy prišlo rozhodnutie, že musíme ísť do niečoho väčšieho, čo opäť boli teda základy toho skladu pri Trenčine, ktorý si vlastne teda počul. Áno. No a potom postupne pribudli predanie vlastne v Bratislave, no a teraz tá najnovšia v Žiline. Ale v podstate ten koncept je taký, že sú to skôr akože výdajné miesta, neúplne typická predajňa a všetko je hlavne v tom sklade koncentrované. Je to úplne nejaký Čiže reálne niečo, úplne niečo také iné, čo nie je úplný štandard v cyklistike, tak som to chcel povedať. Áno, zároveň si myslím, že začína to byť určitým štandardom možno v rámci rôznych e-commerceov, hej, keď sa pozrieme na Alzu alebo podobné koncepty, kde máš obrovské množstvo produktov skladom, hej, desiatky tisíc produktov, potenciálne stovky tisíc produktov. Nemáš naozaj šancu nejakým spôsobom vystaviť nejaké relevantné množstvo tých produktov, hoci aké veľké predajne, keby si proste mal obrovskú predajňu. Takže sme si povedali, že nebudeme sa ani snažiť ako keby naplniť predajňu, ale budeme sa snažiť čo najlepšie, čo najrýchlejšie vedieť doručiť tie produkty k tebe na tú predajňu. Čiže všetky naše predajne aktuálne ponúkajú same day delivery, to znamená, ak objednávaš do 12. Tak už o nejakej druhej, tretej ten produkt je nachystaný pre teba na tej predajni. Tým pádom nemusíš tam chodiť ako keby to skúšať, či tam ten produkt nájdeš. Príde ti proste SMS-ka, že tam ten tovar máš a po obede proste jazdíš. No. Čo ja si myslím, že ale veľmi dobrým obdobím k tomu to bolo aj počas tej, nechám na to, že korona, alebo ako to vlastne teraz nazvať, neviem už, ale vtedy sa ľudia aj dosť naučili, že už vlastne fungovať online a teraz v podstate už je tí ľudia sa trošku inak spravili, že ako predtým. Určite. Akože, ja to nechcem nazvať ako dobré obdobie, lebo samozrejme pandémia nie je nikdy dobré obdobie, ale z hľadiska nášho ako keby cyklistického sveta a toho e-commerceového modelu to bolo priaznivé obdobie. Z toho hľadiska, že sme vedeli vydávať tovar na našich výdajných miestach. Takže tí ľudia sa možno troška aj v tom období naučili, že to takto vie fungovať. A momentálne naozaj vidíme, že cez tie predajne, ktoré máme, tak prúdi veľké množstvo tovaru, napriek tomu, že toho tovaru tam vystaveného nie je až tak veľa. Takže sme už myslím, že naučili ľudí, keď niečo potrebujú, tak si proste ráno na tom webe nájsť, čo potrebujú, objednať a proste povedať. A vyskúšať, že človek možno, hej, chce si to proste, že sa bojí, že mu to nebude sedieť, tak jednoducho si objedná dve veľkosti a zoberie si tú, ktorá mu sedí. Presne tak, hej, a to je niečo, čo ľudia robia, nemáme s tým nejaký problém. Hej, je to presne o tom, že na tú predajňu si prídeš prevziať prilbu, alebo tretri, alebo dres, hej. Vyskúšaš si dve veľkosti, ktorá ti sadne, tu si zoberieš, ktorá ti nesadne, tu tam proste necháš. Bez problémov, nikto sa na vás nebude čudne pozerať, že to tam človek nechá. Je to na to robené, hej. Sú tam proste nejakým spôsobom prispôsobené aj teda priestor na vyskúšanie, či už tretier, alebo oblečenie, takže je to na to robené. Áno, takže možno, že to pomeň taký moderný koncept aj v rámci cyklistiky a myslíš si, že to je to vedie cesta teraz? Myslím si, že áno. Hej. Myslím si, že to je model aj pre e-commerce, pretože práve táto možnosť vyskúšania a možnosť rýchleho doručenia je niečo, čo ľudia jednoznačne chcú. Samozrejme, nie všetci sú blízko našich predajní, takže stále gro nášho predaja je o doručení či už do odberných miest alebo doručení kuriérom. To stále funguje, ale myslím, že aj do budúcna sa budeme snažiť dostať bližšie a bližšie k našim zákazníkom skrz nejaké naše, či už teda predajne alebo výdajné miesta. Už ešte niečo otvoríme. Trošku teraz nabúrame tento kvázi biznisový charakter a pozrieme sa trošku na cyklistiku. Už si naznačil, ako si začínal, ale napríklad teraz, keď, hej, dobre, že cyklistika je len jedna, ale je milión odvetí tej cyklistiky, od zjazdu, freeridu, nemusíme sa o tom baviť. Čo teba napríklad, aký štýl cyklistiky teba najviac baví? Čo ťa baví teraz? Ako sme spomínali, alebo teda ako si načrtoval, tak ako začal som ako XC-čkár, takže to XC-čko ma stále baví. Hej, boli obdobia, kedy ma bavilo viac, kedy ma bavilo menej. Záleží to možno aj od toho, na akom bajku jazdím. Čiže napríklad tento rok ma to XC-čko baví veľmi. Hej, a asi väčšinu kilometrov, ktoré najazdím, boli tento rok naozaj v lese. To XC-čko sa naozaj zmenilo, takže keď sa teraz bavím o XC-čku, tak je to možno troška technickejšie a troška náročnejšie. Však ja si myslím, že to krásne vidno, že možno nevidia, ale tvoj bike a môj sa dosť podobajú. Akože to iná značka, ty máš obrovám BMC-čku, ale v podstate charakterom je to veľmi podobné. A ja si myslím, že toto je presne to, k čomu to celé smeruje, že naozaj, keby si mal vybrať jeden bike, tak niečo takéto, nie?
120-120, ľahké, obratné, teleskop. Ja som s ním teraz bol naozaj veľmi spokojný. Ja som posledné roky jazdil hardtail, predtým som jazdil full s troška väčšími zdvihmi, predtým proste fullko takéto 100-100 aj na 26 kolesách. A to bolo všetko fajn. A ten hardtail bol rýchly, ale zároveň ma to troška nebavilo, keď ma proste ma to hádzalo naozaj na tých rozbitejších trailoch alebo zvážniciach. Ja naozaj tých 120-120 na tomto bajku a celá tá geometria je veľmi dobre nastavená, takže to ma naozaj baví. Ja si tiež hovorím, že keby som mal fakt jeden bicykel mať, neviem, pýtajú, že keby som mal iba jeden bicykel, aký by to bolo, tak za mňa presne to, čo máme, vlastne tu vidím, naozaj, že niečo, na čom si môžeš dať naozaj takýto pohodový výlet, môžeš na druhý deň si tam ísť nejaké okotroly pojazdiť, potom sa ísť niekde ponaháňať, že naozaj, že ten bicykel takto ako je, tak ja som s tým celkom spokojný, ako to je, ako to dnes, ako ja to teraz je. Ja tiež. Naozaj s tým, že si vieš aj zamknúť do kopca, takže aj nejaké prehupovanie alebo nejaká strata energie, ktorú proste tie fuly naozaj mali roky dozadu, tak na tom to absolútne necítiš, takže do kopca sa to vie správať ako tuhý hardtail. A pritom je to zabavné dole kopcom. A dole kopcom to krásne vie proste tlmiť veci. Dobre. To ma baví, no. A čo týka ešte cyklistiky, veľmi súvisí, že s tým súvisí aj e-shop, je nákup rôznych komponentov, výbavy, moderných trendov. A napríklad paradoxne ja teba vnímam ako takého človeka, ktorý naozaj není taký, že teraz niečo vidia a potrebujem mať novinku, hej, že potrebujem tento nový bicykel, lebo teraz vyšlo. Pamätám si ťa, že si mal dlho ešte 26-kový hardtail, keď už, hej, fúli teleskopky, neviem čo, fičalo a ty si stále na tomto išiel. Vždycky potrebuješ taký ten rozumný dôvod, aby si to naozaj vedel, že to využiješ, vtedy do toho investuješ, do toho koníčka, že nie si taký, že to proste chcem to mať, lebo to je teraz iné. Hej, asi nie som ten, čo potrebuje tie najnovšie veci. Na to si asi až tak nepotrpím. Na druhej strane uspomínam sa, lebo ako tá výbava, ktorá je na tomto bicykli alebo na mojom ceste, ako nie je tá najnižšia, hej, je to skôr ten opačný extrém. A na to, koľko ja najazdím, tak naozaj tá výbava je oveľa lepšia ako moje nohy. Takže asi by som nehovoril o sebe, že si nepotrpím. To nie, ale nemeníš to, ale ty si mal naozaj dlho tie veci, pamätám si, že si v jednu gabu mal snáď 4 roky. Hej, že, tu ešte mám. Tu ešte máš, no. Že naozaj nie si taký ten človek, že si to proste, ale naozaj väčšinou, až keď k tomu má nejaký racionálny dôvod. Asi, hej. Akože, tak ja viem, že ty najazdíš proste rádovo viac ako ja. Ja ak za rok najazdím 2000-2500 km, tak som rád. Takže naozaj není až tak veľa času na to jazdenie u mňa. A tým pádom ani to nejaké spotrebovávanie veci není až také akutné ako u teba, ale snažím sa tie veci jazdiť tak nejak normálne. Ale ako si aj teda hovoril, hej, keď trafíš ten správny model, či už bicykla, alebo výbavy, alebo oblečenie, tak to vie vydržať dlho, asi s tým dlho spokojný. Naozaj sa niekedy oplatí do toho zainvestovať a prináša ti to radosť dlhodobo. Tak som povedať, že o tom to je, že ani možno to už ani nepotrebuješ mať, hej, kašimu, nepotrebuješ možno XTR-ko, ale máš toho radosť, že máš tu, funguje to parádne a keď si na tom užívaš tú jazdu, tak prečo nie? Ja myslím, že hej, akože keď už jazdíš dlhšie, tak vieš troška oceniť tie také maličké rozdiely, ktoré možno naozaj tá lepšia výbava prinesie. Či je to na ceste, či je to v MTBčku. A ono sa to ťažko nejako vyjadri číselne, či sa to oplatí, hej, ten upgrade. Väčšina debata. Väčšina debata, ale ten šport robíme preto, že nás baví a že nám prináša radosť. A keď ten bicykel proste ide pekne, tichučky, dobre tlmí nerovnosti a je hravý dole kopcom, tak aké číslo na to dáš? Prečo nie? Ja sa to neviem tak, že pokiaľ človek nepripraví rodinu o jedlo, alebo neviem, nerobí si s tým nejaké problémy, má na to, tak prečo by si to nedoprial, keď máš toho radosť? No ale ešte jednu vec som tu mal poznačenú, čo by som sa ťa chcel rád spýtať, lebo ja ťa naozaj poznám ako človeka, ktorý je taký systémový, naozaj, čo má, že ten človek, že keď má niečo spraviť, spraví si to, odpíše na maili, v tomto je fakt, že zodpovedný, čo ťa poznám. A jedno, koľko bolo roboty vždy, systém vieš spraviť poriadok, ale ako sa teraz vnímaš, lebo myslím, že si bol taký trošku, aspoň ťa vnímaš, že taký jemný nádych toho workoholika, že naozaj na tej práci ti záleží aj tvojim koničkom. Mení sa trošku ten pohľad, že chceš si tak ako viacej už užívať, alebo stále, ako to máš teraz? Toto je samozrejme ako veľká téma. Ja myslím, že MT Biker je pre mňa projekt, ktorý ako keby, ja som ju tak spätý, že to nie je niečo, čo viem ako keby vypnúť. Je. U mňa neexistuje, že proste prídem domov alebo teda do obývačky a poviem si, že akože teraz proste MT Biker neexistuje pre mňa. Hej, to,
to sa nedá a myslím si, že už som si zvykol, že to proste nebude. Hej? Že tento projekt alebo táto firma je niečo, čo je so mnou 24 hodín denne. Ale podľa mňa, keď si to človek nejak tak uvedomí, že proste to nikdy neodíde, tak sa s tým naučí žiť, naučí troška sa balancovať. Trošku viac vypnúť? Buď vypnúť, alebo proste robiť veci, ktoré sa netýkajú tej práce. A zase ako výhoda mojej povedzme, pozície, ktorú mám teraz, je, že viem si spraviť nejakú flexibilitu v rámci môjho dňa, viem ísť jazdiť možno v časoch, keď ostatní sú v ofise. Takže ako keby snažím sa nájsť nejaký ten balans medzi prácou a medzi či už koničkami alebo nejakým oddychom. Je to taký ako keby nekonečný boj, ale zase vnímam to ako celkom pozitívne aktuálne, že tá práca ma baví a aj na tom bicykli človek často o nej rozmýšľa, ale zatiaľ ako nie je to pre mňa únavné, hej. Nie je to niečo, čo by som chcel vylúčiť. Počkej, to, čo teraz sa smiem, preto je to, čo sa spovedal, to je, aký by si hovoril presne o mne. Akože ty sa máš úplne niečo iné robíš, ale úplne to isté, že naozaj je to tvoj koníček, nemôžeš proste vypnúť, hej, že rozmýšľaš na tom bicykli tiež o tej robote, síce rozmýšľaš o niečom inom, ale naozaj, keď si takto poviem, tak je to veľmi podobné, že je to taká tá súčasť teba, že naozaj to proste nevieš takto vypnúť, že teraz je mi to jedno. Hey. Ale na druhej strane sa snažíš viacej trošku urobiť nejaké iné veci a tak ďalej. Hey. Takže to si teraz hovoril, som si úplne vrátil, že ty hovoríš úplne, že o mne, aj keď v podstate mám úplne inú pozíciu, ale tak to funguje. Keď človek robí niečo podľa mňa srdcom, alebo má ten nejakú vášeň v tom, tak to vždycky takto vníma. Hej. Ako samozrejme, v rámci toho vývoja MTBikera, tí ľudia, ktorí pracujú v rámci firmy, prebrali na seba veľa zodpovedností, ktorú som ja mal predtým, hej, takže množstvo naozaj detailov a veci riešia ľudia za mňa, keď to tak nazvem. Takže nemusím sa ako keby zaoberať naozaj každým detailom v rámci firmy, to by sa naozaj nedalo. Čiže úplne vypnúť za mňa sa nedá, ale zároveň tie veci, ktoré riešim, tak nejak si viem nastaviť, že či sa im teraz venujem, alebo či si idem proste oddychnúť na ten bike. A niekedy často aj sa naozaj stane, že či už na bicykli, alebo pri iných aktivitách, kde nad tou prácou nerozmýšľam, tak prídu tie najlepšie nápady. A možno prídu tie najlepšie nejaké iniciatívy, ktoré potom si v rámci pracovného času viem rozobrať. Takže niekedy sa oplatí, ako keby sa snaží vypnúť, ale zároveň možno prídu naozaj tie nápady do tej hlavy. No vidíte, ono sa inšpirujete. Ešte než sa teda posunieme ďalej, dokončíme tento náš výlet, tak posledná možná otázka k tomuto rozhovoru je, také tvoje možno vízia alebo prianie, kam by si chcel, aby sa ten MTBiker posunul v budúcnosti? Nemyslím teraz, že o rok, o dva, alebo naozaj nejaké trošku vzdialenejšie budúcnosti, že skús dať. Ja myslím, že je ešte samozrejme veľký priestor aj v rámci Slovenska na to, aby MTBiker rástol, či už komerčne, alebo z hľadiska tých komunitných funkcií, alebo toho obsahu, ktorý tvoríme. Ale asi si už viacerí z vás všimli, že sme teda začali nejakým spôsobom riešiť rozširovanie nášho sortimentu, projekt MTHiker, ktorý sa teda týka naozaj outdooru a outdoorových aktivít. Čiže opäť je to niečo, čo by sme radi rozbehli na ten level, kde je teraz MTBiker, vytvorili určitú komunitu a prepojili tú komunitu s kvalitným obsahom, s kvalitnými produktami a službami, ktoré už MTBiker má zabehnuté. No a za mňa by bolo super, aby sme proste o nejakých tých 3-4-5 rokov sa pozreli na to, že MTBiker nefunguje len na Slovensku, ale naozaj v rámci nášho stredoeurópskeho regiónu je známou značkou a vytvára komunity a kvalitné služby v rámci tohto nášho okolitého regiónu a optimálne dokáže aj prepájať tie komunity medzi sebou. Čiže ak sa bavíme o nejakej vízii alebo o nejakom prianí, tak je, že komunity aktívnych cyklistov, aktívnych outdooristov, aktívnych ľudí v rámci či už tohto nášho proste regiónu V4 alebo aj ďalej nejakým spôsobom vedia aj spolu komunikovať a využívať tie komunitné funkcie na to, aby sa troška prepájali. A či už je to v rámci nejakých pretekov, v rámci nejakého možno nejakej cirkulárnej ekonomiky, keď sa bavíme o predaji bicyklov a proste predaj z druhej ruky,
tak rozšíriť aj tie možnosti, aby to nebolo len vždy nejakým spôsobom v rámci jednej krajiny, ale aby tieto funkcie fungovali aj medzinárodne. Ale zároveň ako každá krajina je samozrejme iná, takže to, čo sa nám podarilo na Slovensku, sa nám nemusí podariť v každej krajine, nemusí sa nám podariť v žiadnej krajine, ale je to niečo, na čo by sme sa chceli zamerať najbližšie roky a do čoho teda investujeme aj čas, energiu a peniaze. Dobre, Tomáš, ďakujem ti zatiaľ za tento rozhovor. Ja si myslím, že sa mohli dozvedieť veľmi rôzne zaujímavé veci a môžeme sa pokračovať v našom výjazde. Čo ty na to? Teším sa. Tak poďme na to. To zjazd, hej, tak klidku. Pôjde to nič z kopca teraz tuto. Doľava. Áno, doľava. Tam pekno to sedla, takže tak pekne si zjazd. Otvor si tlmiče. A ako žiadna divočina, len v klidu. No však ja stíham, ať nejak chcem aj točiť. Dobre, to ti bude páčiť. Patúš, šedlo, patúš. Pôjdeme takto rovno, zjazdík. Potom doprava pôjdeme takto zvážiť. A zbehneme takým pekným zjazdom. Kúsok odrať. Tak, pani ho. Vývočiny. Tak myslím, že bolo dobre povedať, kde teraz sme. Skrátke, mali sme si malý refreshment v Rajeckých Tepliciach. No ale keď sme sa odpojili z rozhovoru, sme šli zjazd z Rohackého sedla. Čo na to hovoríš, taká klasika, ale pekné, že? Ten krásne, krásne, krásne. A je super počasie, takže vynikajúci povrch. Pekné proste. Tam je to dobre, teda si tiež oficiálna cyklotrasa, tam môžete pekne nájsť samozrejme pozor na turistov, ale ten zjazd to je taká nesmrteľná klasika, ktorý si vždy užijem. No a potom sme sa prehúpli do sedla Patúch, šli pekne popod horu. Také strmšie stúpania, ale nič hrozné, že? Ubehlo to? Ubehlo to, no akože vyšiel som ho, je to tak. Strmé úseky, ale nič dlhé. Potom zo Zbyňova bol ďalší pekný zjazd, po takých kameňoch, či taký singlačík, potom tie Rajecké spomínané. No a teraz Tomáš povedal, že ešte teda nechce ísť naspäť, že si ešte dáme trošku popod horu, tak pôjdeme smerom vlastne na Kunerát a tam popod Lučanskú malú fatúru sa dostaneme do Žiliny späť. A čo chcem povedať je, že vlastne tento okruh sme išli v rámci našej komunitnej jazdy. No a napríklad tam bol zle počasie, tak sme už išli v podstate z Patúcha priamo do Žiliny, takže toto je taká dlhšia alternatíva, ktorá myslím, že naozaj výborný taký klasický typ na výlet a myslím, že sa vám to bude páči. Takže už len popod Fatru, smer Žilina. Počasiečko luxus, ne? Áno. Keď slnko bude pekne zapadať, tam je krásne svetlo, tak môžeme ísť. Dreams wakes me into sweaty sheets, abandons me when nights die out. What can I do? What can I do? No, nakoniec nejakých 50 km presne, 1100 výškových. Ja si myslím, že aj táto posledná časť, neviem, také old school, ale príjemné, že? Veľmi príjemné, už teda ten
návrat do mesta už je komplikovanejší, ale prieliky a cestičky vynikajúce, počasie super. Prihočky, takže paráda. A ešte tam je super, že vlastne ako zapadá slnko, tak stále na teba svieti, tak naozaj tento okruh si myslím, že sa vám bude páčiť. Keď nebudete vedieť, čo tu v okolí a náhodou prídete nás pozrieť, tak inšpirujte sa týmto, ja si myslím, že buď spokojne. Tak na jeseň, krásne. A to máš... A musím povedať ešte jedna vec, že naozaj, keď jazdíš teraz menej, ako by si možno chcel, alebo pred rokmi, tak stále musím povedať, že vidieť, že máš to v ruke, že vieš jazdiť, keď sa pustil, tak naozaj to človek pozná, že ako sedíš na tom bajku, takže máš to v ruke, vidno, že si cyklista. Pretekárska krv ešte. Tak sa to... To nezavrie. Naozaj nie to sú nejaké reči, že to vzniklo z nejaké vášte, vidno, že si bol cyklista, takže díky a verím, že si tento pojazd ešte niekedy nejaký niečo okolí tu zopakujeme. Díky. A čaute. Čaute.